Takže čauko ľudkovia, zdraví vás Tomám. Dneska sa pozrieme na ďalšiu časť Battlefield 4 online multiplayer. Takže nastavíme si tam nejakého útočníka. A hodíme sa v podstate, nedá sa hodiť, hodíme sa k svojmu. Takže ja som dneska Tom 6. Hráme Classic Rush. Táto séria Classic Rush ma vlastne najviac baví. To proste také... shit. Tento je náš. Hovorím, že Classic Rush ma najviac baví, som z toho dôvodu, lebo je to proste malé a je to... Je to rýchle! A treba tu... Ale my sa nebojíme, poďme na malé do boja, čo sa budem tu zad... Zadu stať, kempovať. Normálne klasika. Wow. Shit. Á, tak BTR-ku 90 ma som dal, ale som si tak... dám si brúskumníka, ospredlňujem sa. Už zahráme sa na stave. Oh, fuck. Shit, takže toto nie. Tam stojí nejaké kempa, odstreľuje. To máš skôr jednak jedným, to nevadí. Ste ide o zabavu, takže... Tisíc metrov. Fuck. Skúšame, no. Desenice štyrky. Aha. Musíme sa k nemu približiť, dúfam, že sa to dostane. Lopa! Haha, a už je po aute, okej. Nikoho nikde nevidím. Fuck. Dole, aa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 
okej, soldier, bože moje. Bože, ja som strašná lama ako v týchto hrách, ako sa ospravedlňujem za to strieľanie, ale nevadí, v podstate ide o zabavu, takže nie sa čo diviť. Wow, to bol iný... Čo po nás streľa? No jasne. Tam ti strelím ja, tak čo, čo všetkých mi vyfúknú. Vá, to streľa po mne. Skadí to letí ten náboj. Fuck. To je pre mňa normálne trošku chaos. Podpora ma vlastne dala dole. Á, 15 som, tak to je úžas, nevadí. Nevadí, nevadí. Á, fuck. OK, takže dáme sa ešte raz. A viete čo, dáme útočníka, dáme tam akáčko. Poďme normálne dopredu, za stoľadky vlastne mapa nám už nás skončí, ja som sa neskôr pripojili. Touto zbraňou celkom dobre sa mi hraje. Nevadí. Samozrejme posledný. Váš tým vyhral, to je... Toto je najdôležitejšie, proste. Váš tým vyhral. Uá. Fajn. Pozrieme sa, čo sme dostali.
Samozrejme som posledný, ale to vôbec nevadí, to neriešime skore. V podstate tuha režimu ruš, ukolí, chvatač, útočný expert. Odemčené položky žiadne, postup, ako vidíte, moja hodnosť je 31. Starší rod majster budem už. Na 32 kuťahám, ďalších odemčených služebných hviezda, 3 dotyčníky, 2 dosažené maxima. Ďalší odemčená EZA 18 igla. Takže za 6, 5, 4, 3, 2, 1 začne nová mapa. Počkáme si, čo to bude, až to bude. A po prípade mám tam ďalšie videá, takže kľudne môžete si popozerať ostatné videáka. A super, parcelská, bože. Tu hra... No tú mapu mám rád, takže... Hádam, že sa trošku vyhrám, vystrelám, vyblázním sa po dnešnom šálenom dni. Sa neviem dočkať, kedy to bude proste svišťať a budem... Gulky budú... Ale je to pohodne ako... Táto hra... Battlefield 4 online multiplayer. Vlastne je super. Graficky je to dobre spravené, takže klobúk dole. Ale ako... Teším sa na nový Call of Duty teraz. Necháme sa prekvapiť, čo to bude. Fajn, nevieme miešať tú ďalšiu hru, takže počkáme si, ak nám to lovne, naťahne vlastne. OK. Tam si tu prúskumník. Tam trošku... A z tejto strany začíname dať. Som pod palbou, ale ešte som si dobro prúskumníka a budem strelovať. To sa vlastne ťažko hraje z... Koľko vlastne je? 12 na 12. Shit, tak... Aha. Tak to je krásne, okej. Čakáme si na niekoho druhého, samozrejme tam bude nejaká kempa. Treba dávať pozor. Treba klikovať tam. Samozrejme to... Ale, fuck. To tu je aký... Ruš. Tak to je, no. Proste... Zajímalo by ma, kde sú ostatní hráči. Ostatní. 11, 12, 12, RCVčko ma chytí z vody. Zase ako vždy. Moje skoro je nulové. V podstate neriešime nejak skore. A z pravej strany nevadí. OK, takže hodíme sa ešte raz. Vstáte túto mapu. Nejak extra nepoznám. Takže nemôžem rozprávať. Aké má výhody, na ktorej strane je lepšie. No vlastne ločke nie je nikto. Ťažko. Hrať málo nás je. Vstáte všetko lieta vo vzduchu. A keď nelietajú vo vzduchu, tak sú proste na loďach. Fuck. Takže s prskumníkom mi to nejak zhruba nejde. Skúsim si zobrať útočníka. Skúsim trošku ísť do boja, lebo zatiaľ to... Nič nevyviedol, vybratil, sme už skoro 1-3, je vlastne žiadna slava. Bol by som rád, keď som trošku si zastrel, lebo behám tu ako toto. Mape a... Ops. A fuck!
sa tak môžeš postaviť, no prdele. Jaj. Herman. Áno, fuck, na čo si ma oživil? Nikto nikdy nevidno. Máme tu točníka. No, fuck. Zľava ma zabije, tak... Čiže jedného stretnem a proste zo zadu ma zabijú, tak toto mám najradšej, proste streľam po niekom a... Okej. Fak, streľa. Ukaz také. Ale fak. Dobre. Zatiaľ som si brania nevyspevil už. Tak to poviem porad strela. Ja som doopravdu slepý, normálne dneska nič nevidím. Tak vyskúšam ešte to, prečo vzniká niekde tam čap. Fuck. Oh, bože, ja som dneska totálna lama, ako úžasne mi to ide. What the fuck. K tomu som to vrátil konečne. Ešte by mohol zo zadu aj strelať. Tam tejto strany. Akože toto bolo ísť. Na ľuď povedená. To je názor, si. Á, RCBčko za to nás zo spodu chytilo. Až tým vyhral. Tak zhruba hráme nejaké to rýchlové mapy, takže je to super. Keď nepískam sa na jednej mape hodinu. To bola rýchlovka. Pekne, čo sme zaskrtali. Ostrel pušky, pistol. Sme dostali MP44-3. Pozraj. Služebný. A stúha režimu. A už. Takže to je môj skorec. Katom 6. 4 na 7. No. Nevadí. 13. Takže počkáme, kedy nám naskočí. Druhá mapa. Znič jedno cílové objekty 0,8. Počet tiketu zniženo na 0. Fajn. A opäť máme tu parcelskú božu. Dúfam, že začnem z druhej strany, aby som si konečne zahral, lebo je to divoké. A fajn. Teraz je to celkom zaujímavé. Začína mi z druhej strany. Tam sa budem kempnúť. Spostredám. Šajze. Nie, mám rád, keď som zakempený kempy, tam zrejme. Sorry, man. Thank you.
Haha, tak to je. Spravdujem sa to. Dlho som nehral ten čas, preto taký som slepý. Musím si zvyknúť trošku na tú odstreľovačku. Čakám, keď dostanem guľu do hlavy. Á, tento je náš. To ani nedýcham, keď takto môžem strieľať, lebo je to super. Dobre, či tam teda ušiel, trošku sa približím bližšie, sa mi zdá, že som bardzo ďaleko. Tak nech si to vyskúšajú. Naši to tam normálne obsadili, akože. Tam čaká podporu dozadu. Sa dusia vzadu. Chodím potom sa približiť. Teraz pokiaľ prejdem, preplavem. Poď, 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 záber, záber, záber. Idem tam hore. No tak. Prebijeme si zásadný. Fakt, tak tam to je v plnom prúde prestrelka a ja tu vzadu zaostávam to väčšie ako nejaký zastraný. Ešte sa približím, som veľmi ďaleko na to, aby som tam zhruba na toľké metre. Stavím si to na tisícku. Tak to je. Približíme sa zás. Stále by to už mohlo ísť toto. Poď, poď, vyťa. Fuck. Chce mi ho vyfúkol. Čiže približíme sa. Vsadili dozadu. Spríbujem sa približiť. Úplne som sa. Čoče tam tu kempiem ako som ja. Čoče. Budeme vymeniť prúskumníka za útočníka. Takže prehodíme si útočníka a hodíme sa tu.
A hu! Toho som nepožil. Samozrejme, keď sú tam naši šti vystrelaní. Drop Scamper, ou. Fuck, normálne, čo si slepý? Jaj, bože. To je zábava teda. OK. Ideme tam hrať. Hovľa by máme. Fuck! Čo za mňa nespočil? Také to bola komédia. OK. Tak sa mi to páči, proste je to úplne zábavnejšie, živšie hlavne to je. Z pravej strany to ide ako voda divoká. Super. A už konec máme. Fajn, to je meč. Ešte som mohol trošku podržať. Tým prohrál. Jajajajajaj, počkáme si ešte na jednu mapu. Slušné pušky, to máme už naplno. Stristuj som zasal, krásne. Ocenenia z toho ostrovce, 200 bodů z toho mstitele, 200 bodů z toho za zasahy do hlavy, 200 bodů úkoly, útočný expert, postupy. Tabulka, takže máme ešte 9 sekúnd, počkáme, aká bude mapa. Golmunské železnice. Tak haram. To bude celkom zábavnejšie. Golmunské železnice. Počkáme, ak to načíta. OK, ideme byť útočník. Takže obehneme to z tejto strany. OK.
Okej. Ops, dobra, ale bych chyba nie prešiel. Zde je 11 kavečko, krásne. Vrtulník ma dostal, tak toto bolo. Márez. OK. Poďme dopredu sa približiť. Ja ho som ešte nič neurobil. Fuck! Máme sa prskomníka. Teleport na nás utočí. OK. Fuck. Nikoho nikdy nevidím. Haha, dáme tanky. Fuck. Zase mal zmiznúť sám tank, tam strelám. Aj skúsime ho chytiť ste štyrku. Chcel mi to plné. Fuck. Tak čo, podarí sa to? Aaaa. Utočí nás chytil zľava. Star 21, to by som chcel vidieť, ako ma trafil. Presne tak. Fuck. Bože, ja som dneska ako lama. Človeče, vôbec mi to nejde. To normálne je nervózny. Človeče, tak to nemôže ísť. No krásne. No presne tak. Rovno do hlavy ma trafil. Z tej 90-ku. Šajze. Ako má človek bojovať? Keď tu samé tanky idú. Charge on Abductor Alpha. Shit. Ty vole. To ja som mal akú kurva lama. Čo veď. Nemyslel vážne ako toto. No, tak dneska mi to ide, proste sú tu dneska lepší hráči. Že to úplne zabava ako... Dneska je na čo pozerať. Skúsim ešte raz to ostrovačko. Musím sa zorientovať. Som taký zvlášený normálne.
Neviem, kde mi hlava. OK. Krása. Fuck. Aniže. Len padám a padám a padám a padám. Celkom to šlo, je to už trošku lepšie, nepadám tam ako marulka. Ale aj tak na to tlačia proste. OK. Skúsim sa vrátiť naspäť na to miesto, kde sme boli. Dvaja sa mi tam vymenia človeče a ja ani jedného netrafím normálne. Tam. Oh. No jasné, to je 90-ka. Ačko. OK. Fuck. To je v prdeli to normálne. OK.
Kámo, ja som ani dneska. Nebude. What the fuck? Huuu! Dneska ránek. Jaj. To je zaujímavé, že ako ma trafil, čoveče. To ma zaujíma, kurva. To je možné. Tak, to je celkom dobrý výhľad tu. Komédia, čoveče. Tu aký mám celkom vysoký ping, mi to vybehlo nejako. Hore! Objective Bravo has been destroyed by the enemy!